Hraček, drž palce, aby tá svadba naozaj bola. Ináč budeme musieť túto starú búdu natierať už druhýkrát pre nič za nič. Na pohľad Perníková chalúbka. A na prácu je to mrakotrap. Podminovať ho a postaviť nový. S ústredným kúrením. A saunou. Keby som si bral takú krasotinku, tak jej znesie modré z neba. Človeče, to je trúfalosť. Keď sa budem chcieť oženiť, na pár dní sa sem presťahujem. Na. Keď som bol taký malý, zaujímal som sa na najvyššie o susedové hrušky. Ne, veru, braček, mali sme mi smutnú mladosť. Chcelo by to pivko? Veru, chcelo. No. Hej, krčmár! Dobré ráno, ale ste si dali na čas. Mali ste to ponatierať už včera. Každú chvíľu príde Vierka, čo si pomyslí. O 12. svadba, ako to tu vyzerá? Mali ste prísť včera, ako ste slúbili. Hej, braček, povedz tomu rádiu, aby sa nám neplietlo do umenia. Počuješ? Neplieť sa nám do umenia, lebo ti ten barák natrieme na špinavo zeleno, he? A nasťahujú sa sem vodníci. Takto škaredy. No len no, veď vám to Jožko zaplatí. Malo meštiočko, my sem prídeme z lásky k Jožkovi, aby sme mu okrášlili chalupu a ona... Neď o peniazoch. Chceme, aby sa Jožko konečne oženil a nič nie je pripravené. Nie je voda, nie je pivo. Na čo pivo? Braček, podrž ma, ona nevie, na čo nám je pivo. Ty nevieš, že pivo sa dáva do farby. Bez piva farba zlezie len, čo na ňu zasvietí slniečko alebo zafúka vetrí. No tak čo? Choď. Čo stojíš? Čo stojíš? Choď po pár fliaž. Poďme. A najlepšie je budvar. S tým farba vydrží najdlhšie. Samozrejme. Počkaj! Počkaj! Najprv ho treba vyskúšať. Ochutnaj. Neviem. Daj druhú fľašu. Tak to má nachytať. Nezavádzaj nám tu a choď sa napudrovať. O chvíľu máš byť na lúke u potoka. Prečo? Páni, ona má rande a nevie o tom. Počúvaj. Príď na lúku k potoku, musím ti povedať niečo veľmi vážneho. Namiesto podpisu iba D. Ten druhý je podobný, iba že je tam M. A k tomu je táto pekná zelenina. Somariny ma nezaujímajú. Mám dôležitejšiu prácu. Jožko sa žení. Kto sa žení? No ty. Aha, ja. Chlapci, keď ste to nespravili včera, dnes s tým už nezačínajte. Sľúbili sme, že ti natrieme chalupu? A slovo dodržíme. Času je dosť. O chvíľu máš doma ako rozprávkovú chalupu. Pracujeme rýchlo a spoľahlivo. No, veď nás poznáš, nie? Práve preto. Budete sa tu motať do večera. Nechcete si radšej zajesť? Až po práci, šéfko, až po práci. Musíte sa prezliesť, nestihnete svadbu. Bez vás sa nežením. Dobrý remeselník myslí na všetko. Prosím. Okrášlime dom. Umieme si ruky. A o pár sekúnd sú z nás takýto elegáni. Pôjdeme do kasína, ako keby... Prosím. Všetci hráči zdvihnú oči od rulety a zúžia som začnú o nás rozprávať. Kolega milionár. Prosím. Neviete náhodou, kto sú tí dvaja? Majú krásne obleky. Kde to vzali? Kde to vzali? Jarný výpredaj za znížené ceny. Ó, u Diora pchá. U Priora. Kam tam spárne? Čo tu chceš? Špehoval si ma? Niečo tu mám. Máš, nemáš? Na teba kašlem. Radím ti zmizni. Ja? Zmiznúť? Chlapci! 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 Straca? Ja som tu bol prvý! Ale ja som silnejší! To uvidíš! Martin! Tu ma! Neboj sa, ja ho premôžem. Tu máš. A zda
to prestane baviť, tak mi povedzte. Tu máš. Prečo sa bijú? Kvôli mne. Pohnite sa, chlapci. O chvíľu bude 10. No, ten čas ale letí. No, to už je 10? Čo je? No, 10. Čo nám dáš? Pomoc! Ujo Jožko! Pomoc! Ujo Jožko! Ujo Jožko, rýchle naštartujte auto, zoberte remeň a ideme. Aký remeň? Na chlapcov. Bijú sa kvôli Katke, ona sa len díva a čaká, ktorý zostane. Akí chlapci? Tak predsa tam šlo. Každá ženská je zvedavá. Bohatstvo, akí chlapci? Ale no malý Ďuro, no. A malý Juri, ten väčší. Môj brat. Čo vy o tom viete? Ale dokopy nie. Ale robili sme im poštárov. Mal sú rande. To dievča ma privede do hrobu. A idem ich sám. Len mi povedz, kde sú. Kde sú? Kde ich nájdem? Prav! Celou cestou som bežal, aby som sa mohol zviesť. Hanbite sa! Viete sa ako malé deti. A nechcete povedať prečo? Ja som ti chcel povedať... Nie, ja som ti chcel povedať už dávno. Čo? Aby si na sedle sedela vedľa mňa. Len preto ste sa bili. A možno raz, keby si chcel, že by som, no... Ja by som sa s tebou oženil. Takto ste sa mali opýtať skôr. Ja sa vydávať nebudem. Nebudem, lebo nemám čas. Raz som si vypočula, ako sa rozprávali mama s otcom. Najprv musím vychodiť ZD-šku, potom budem maturovať a potom študovať za doktorku. Otko síce vravel, že lepšie by bolo, keby som sa stala staviteľkou. Ale to je jedno. Ako ste počuli, budem študovať najmenej 15 rokov. A vy sa tu bijete. No, hanba. Rozumel si ju? Len sa nevyťahuj. A rozumel si videl! Myslel som si, že si veľké a rozumné dievča. Ale chováš sa ako rozmaznané bábetko. Ja som to vravel, ale nikto mi neveril. Ty sa do toho nepleť. Au! A ty sa nechychoc. Nastanú ti ťažké časy. Odo dneška zavládne železný režim. Požičia si nejaké učebnice a budeš sa učiť. Tak. Ale veď na vysvedčení som mala samé jedničky. Aj tak. A bez môjho povolenia nebudeš chodiť von. Ako na vojne. Toto kedy počul, aby sa malí soploši bili kvôli ešte menšej slečne. Nie som malá. A ty si vravel, že súkromie je vec, do ktorej sa druhý nemajú miešať. Do tvojich vecí sa miešať budem a musím. Veď som za teba zodpovedný. Samozrejme. A som tvoj ujko. Ale vzdialený. Čože? Pozor! Páni. Vidíš, čo si urobila? Úplne nové auto. Kde teraz oženiem farbu? Ujoškové, ty si riadil. Ale ty si mi do toho hovorila. Môžem sa ukázať s takýmto doriadeným autom na ceste? Veď sa mi všetci budú smiať, že neviem riadiť. Je to len trochu. Trochu, tebe sa to povie, trochu. A prosím ťa, choď mi z očí. Dobre. Veď ja na tej svadbe aj tak nemusím byť. To mi odľahlo. Keby si tam bola v sobášnej sieni, spadne na nás povala. Alebo vypukne zemetrasenie, potopa. Úbohá Vierka. Čože? Ona, že je úbohá? A čo ja? Čo ja?
Mám úplně zničený nový voz! Z chalupy mám pomalý dětský domov, po dvore mi skáču sliepky, do okna mi mečí koza, aj pre toho kúzelníka som ten najväčší hlupák. Urobí na mňa takto a ja skáčem ako Gašparko. Tak čo je? Ideme alebo neideme? V takom doškriabanom aute by ma to aj tak nebavilo. Katka! Katka! O ty. Ja si to zlízneš, ty. Neuzavrieme mier? Prečo? No keď sa budeme ďalej byť, nestihneme svadbu. To je fakt. Ani s obedom na nás nebudú čakať. Tak poďme. Vidíš. Vlastne by som na tej svadbe veľmi chcela byť. Vierka bude celá v bielom. A tých ľudí. Poď, vrátime sa. Ja sa za teba u Uja Jožka prihovorím. Vytrestám ho. Veď ja to vydržím. Tak sa poď stratiť. Hneď by som sa oženil. Nevesta krásna to, ako kvet. Nedobijem už jej srdca svet. Kde sa v tebe berie poézia? Ó, studnica nevyčerpateľná. Ja som ti nehovoril, že na miesto večere píšem básne? Vierka, to je nádhera, čo? Pozrite sa. No nie, vám to pristane. Predstavte si, stratili sami chlapci. Chlapci sa nájdu, horšie je to s Katkou. Tiež tu nie je. A už je toľko hodín. No, možno sú niekde spolu. Jožko! Jožko! To je hrôza? To je hrôza. Teda Evička, tebe dať niečo do rúk. Kde som sa zlakla? Jožko! Jozef, kde si? No, už si to mohol mať na sebe. Tak Jozef! Čo je? Niekto ti úplne rozbil auto. Mne sa rozbili trubičky. To nič nie je. Tak tebe je to jedno. Jožko, ty si havaroval. Ty si pil. A potom si havaroval. Poď sem. Dýchni na mňa. Čo by som pil? Od rána je tu chaos. To zavinila Katka. Rozčilovala ma, keď som riadil, a tak som stratil trpezlivosť. Čo si jej urobil? Ja som s Katkou skončil. Kde je? Dúfam, že sa stratila. To nič, dušička, všetko sa vysvetlí. Ale čo? Katka sa nájde, Jožko sa ukludní. To zviera. A jak svoj? A je po svadbe. To veru je. Rozumieš tomu, braček? Nerozumiem. Ale ani nechcem rozumieť. Vieš čo, braček? Venujme sa svojmu remeslu, dobre? Tiež sa mi tak zdá. Vo vzduchu cítiť búrku. Začínam mať toho dosť. Celý deň lietam kvôli Katke. Auto ničím kvôli Katke. Všetko len kvôli Katke. Ešte povedz, že zaberieme kvôli Katke. Krk by som na to nedal. Nechaj ma na pokoji. Beriem si ťa, lebo ťa mám rád. Lenca, pozrite na tú hrôzu. Teraz musím celú tortu vyhodiť. 24 vajíčok. Kde ti ten pes pôjde z domu? Mami, nie, ale ak si inak dobrý. Pôjde z domu! A Katka tiež.
A ja pôjdem s ňou. Ty nemôžeš, máš svadbu so mnou. Ha, bez Katky sa nevydám. Tak žiadna svadba nebude. A nebude! Jožko, neblázni, je navarené, napečené. Tak sa to dá psovi. Ale nás aj jak stoľko nezie. Tak sa premôže. Au. Milá Vierka a milý Jožko, menom celého družstva, no proste a jednoducho po našom, prajeme vám tu s Kseničkou všetko najlepšie a odovzdávame dar. Ja viem, že je to predčasné, ale už som to nevydržal, je to vysávač. A tu hľa... Čo sa stalo? Bije deti! Ani som sa Katky nedotkol! Pánsko, sme hotoví! Tomi ako nový! Jelučky ako na rivier! Svadba môže začať! Žiadna svadba nebude! Čo? Ale šéfko! Šéfko, pozor! Teraz sa budem ženiť. Iba ak v trenírkach. Už som sa raz stratil, ale najkrajšie bolo, keď som sa našiel. Všetci ma hľadali. A mama mi dala kola z rohu plecha. Od času koláče je najlepšie. A brat ma nechal spať v jeho posteli, tej najväčšej. To je príšerné. Ty si strašne zhovorčivý, Janko. Musím byť, lebo som malý a ináč by ma nikto nebral vážne. Ja sa zbláznim. Neblázni! Raz sa nejakým spôsobom zbláznil u jeho Lacina a hlasí to v rozhlase. Prosím ťa, buď taký dobrý, zavri pusu a bež domov. No práve, aby som dostal pár faciek. Radšej sa s tebou stratím. Pozri sa, keď budeme dvaja, nemáme sa čo báť. Ty ale dokážeš človeka otráviť. Kam ideš? Dole sa chcem zapresvedčiť, či Jožko hovoril pravdu o tých jeleňoch. Keď si otravená, tak s tebou nejdem. Ja sa radšej stratím niekde tuná. Tuná to poznám. Ja to zariadím v dedine a vy sa zatiaľ poobzerajte po okolí. Senička, ideme. Tá svadba sa musí stihnúť, inak nám Jožko zostane na ocot. Čo by predseda? V dedine je dievčat. Tak čo? Mám prestierať alebo skladať? Len prestieraj, kamarát, prestieraj. Aj my sme už dorobili. Ubohá Katka. Nevyzná sa tu. A je taká útlocitná. Len aby si niečo neurobila. Prosím vás, nestrašte. A malá Jožka tak rada. Pozri sa, braček. Nedohovor si nikdy rande s Bratislavčankou. Pána Jána, vy darebáci, ako vyzerajú tie sviatočné šaty? Čo ste robili? Čo by sme robili? Dohovárali sme sa. Au. Čo biješ? On je náš. To má ako od vlastnej matky. A kde je Katka? Pozri sa. Tá nám môže byť ukradnutá. Vidíte, nie som sám. Čo na mňa zízate? Ako keby som vám ju zamordoval. Už som vám povedal, že som ju vyhodil z auta, aj s tým vašim malým provokatérom. Hľadať vám ju nebudem. Ty neľútostný Herodes! Čo sa deje? Stratila sa Katka. Keď sa nenájde, nebude svadba. Musíme ju pohľadať, už kvôli tej svadbe. Ja tiež len kvôli tej hostine. Ale braček, zničíme si garderobu. Pamätaj si, braček, ak ju nenájdeme, budeme musieť túto haraburdu natierať ešte raz. Tak poďme. Joj. Čo je? Zabudli sme na pohodné hmoty. Aha. A ty s nami nejdeš? Asi sa nechce ženiť. Au, no tá. To dievča ma privedie do hrobu. Hm.
nahnal strachu. Ach, no kde sa túlaš? Válne som sa stratil, lebo som sa nechcel voziť v tom dočkriabanom aute. A bol si s Katkou? Bol. Kde? Najprv sa otrávila a potom sa išla zblázniť. Tam. Už aby si bol doma, rozumieš? No počkaj. Ty si všetko, čo vieš? No ešte ležíme k stromu. Ale mi slúbte, že každý deň ma budete brávať so sebou. No dobre. Prisahajte. Ty. Prisaháme. Prisaháme. Celou vetou. Slávnostne prisaháme na všetko, čo je nám milé, že ťa budeme brávať vždy so sebou. Čestné pionierské. Čestné. Všetci šli to je to. Vydierač, aký si. Ježko, mám predsa len